Záhorácka obec Jakubov leží nad morskej výške 154 metrov na Borskej nížine, asi 34 kilometrov od hlavného mesta Bratislavy a 9 kilometrov od Malaciek, v nádhernom prostredí borovicových a listnatých lesov a vodných plôch, v blízkosti rakúskych hraníc na priamom ťahu z hraničného priechodu Záhorská Ves smerom na Malacky. Obec s osídlením sa spomína v roku 1460 ako Jablam, Jakab Falva, v roku 1773 ako Jakuben, v roku 1786 ako Jakubov, v roku 1920 ako Jakubové, v roku 1927 ako Jakubov, maďarský Jakab Falu, Nádi Jakab Falva, nemecký Jakobsdorf. Na území bolo sídlisko rímsko, barbarské a slovanské z doby veľkomoravskej. Obec patrila v roku 1553 Šeredijovcom a panstvu Plaveč Malacky. V roku 1703 až 1711 úplne vyhorela. V 19. storočí tu malo panstvo dva majere. Za prvej Československej republiky pracovali obyvatelia v lesoch, čiastočne v poľnohospodárstve. Pri jazere v Jakubove stojí pekná upravená kaplnka. Pravdepodobne nie je nikomu zasvetená. Nachádza sa v nej obraz Matky ustavičnej pomoci, ktorý je pravdepodobne najznámejšou mariánskou ikonou. Modlil sa k nej aj Charles de Foucault či svätý Ján Pavol II. Pri hlavnej ceste prechádzajúcej stredom obce je granitový kríž trochu neobvyklých tvarov. Na pylóne kríža je pozlatený nápis ku cti a sláve Božej. Na podstavci je kamenná tabulka zakladateľov kríža. Je na nej aj rok založenia 1994. Cintorín pohrebisko Jakubov sa nachádza v obci Jakubov. Na cintoríne je pochovaných približne 1279 zosnulých v 538 hroboch. Na cintoríne v obci je kamenný ústredný kríž z roku 1884. Tento letopočet je vytesaný v drobnej kartuši na nosnom kubuse. Krátky nábožný citát je na mramorovej tabulke vyššie. Blahoslavení, ktorí v Kristu Pánu umírajú. Pre kríž je charakteristická pseudoorientálna nika na podstavci. Okrem domu smútku sa tu nachádza aj hrob Karola Lenkeja, farára obce, ktorý tu pôsobil 30 rokov. Svätý Jakub je popri svätom Petrovi, Pavlovi a Jánovi najslavnejším apoštolom. Pochádzal z Betsaidy a bol synom galilejského rybára Zebedeja, jeho bratom bol apoštol Ján. Pôvodne renesančný kostol bol postavený v rokoch 1641 až 1644. Vnútorné zariadenie pochádza z roku 1903. Kazateľnica je baroková z druhej polovice 18. storočia. Jednoloďová stavba bola baroku rozšírená o nové presbytérium pred rokom 1769. Sakrálny objekt bol v roku 1903 prestavaný, doplnený vežou a južnou prístavbou. Fasády sú hladké, členené lomenými oknami zo začiatku 20. storočia a dekoratívnymi opornými piliermi.
Predstavaná väža je krytá ihlancovou strechou. Súsošie svätých Cyrila a Metoda v Jakubove dala postaviť podľa mramorovej zakladateľskej tabulky miestna jednota Orla v roku 1928. Na podstavci je obťažne čitateľná signatúra kamenára zo Šaštína. V roku 2014 bolo súsošie obnovené. Sochu svätého Floriána dali postaviť podľa jednoduchej tabulky zakladateľov Jozef a Anna Polák v roku 1902. Pôvodne stála pri hasičskej zbrojnici, neskôr pri obecnom dome a dnes pri kostole. Pri kostole je jednoduchý drevený kríž bez korpusu Krista. Do podlahy je ukotvený na dvoch kovových nosníkoch. Na ramenách má z kovových litier vyskladaný nápis Spas svoju dušu. V roku 1934 bol ustanovený výbor pre postavenie pomníka padlých. Definitívne sa ujasnilo pre pomník do ohrady pred kostolom. Pomník lemuje majuskulný kruhopis postavili občania na pamiatku našich drahých padlých vo svetovej vojne. Mená vojakov boli na pamätných tabuliach doplnené o fotomedailóniky, ktoré sa do dnešných čias už nezachovali. O stavbe pamätníka sa v obci uvažovalo už od roku 1925, ale pre nedostatok finančných prostriedkov sa zámer odkladal. Základy, schody a ohradu pomníka realizovala firma staviteľa Ladislava Slezáka z Malaciek, súsošie aniela so zomierajúcim vojakom, aj teleso pomníka zhotovil kamenár Vladimír Bednárik z Malaciek. V čase svojho vzniku stal pomník 17 850 korun. Podľa zakladateľskej tabulky dali postaviť trojičný stĺp Jozef Jurkaček s manželkou Alžbetou v roku 1918. Pri kostole v obci je kamenný kríž z roku 1884. Letopočet vzniku má zaznamenaný na podstavci. Iné nápisy nenesie. Mariánsku sochu v reliefnom prevedení stvárňujúcu Madonu z Mariacelu dala postaviť na murovanom podstavci rodina Poláka na svojom pozemku na rázcesti ciest na stávky a do dlhej mláky. V 80. rokoch minulého storočia bola značne poškodená, postava Madony a jezuliatka chýbali hlavy. Po rekonštrukcii bola v roku 1987 umiestnená na kópii pôvodného podstavca pred kostol. Základná budova školy bola postavená v roku 1960. Neskôr k nej pribudli prístavby telocvične a školské jedálne. Obecná knižnica je otvorená každý pondelok, nachádza sa v kultúrnom dome, vchod z boku na prvom poschodí. V rámci aktívneho využívania voľného času sa venujeme žiakom v záujmových krúžkoch. V obci sa nachádza Dom svitania, ktorý je neštátnym zariadením a poskytuje svojim klientom sociálne služby v rehabilitačnom stredisku a zamestnávanie v chránenej dielni. Obecné zariadenia občianskej vybavenosti sú rozmiestnené podľa územnej disponibility, a to najmä popri hlavnej ulici, čo znamená, že zo vzdialenejších obytných častí sú mierne prekročené podmienky časovej dostupnosti. V obci nechýba obchod s potravinárskym tovarom, obchod s nepotravinárskym tovarom, kvetinárstvo, reštauračné zariadenia, pohostinstva i prechodné ubytovanie. V obci nechýba futbalový klub telovýchovná jednota Záhoran Jakubov. Momentálne pôsobí v 4. lige skupina B.
Bývanie je v Jakubove tak, ako vo väčšine sídel vidieckého typu. Dominantnou funkčnou zložkou územia je zastúpenie najmä individuálnou rodinnou výstavbou, doplnenou pomerne veľkými rozlohami prídomových záhrad, respektíve záhumienok. Nachádza sa pozdĺž hlavnej ulice a je z časti stavebne zrekonštruovaný, v pôvodnom charaktere a z časti zmodernizovaný. Naďalej dochádza k postupným rekonštrukciám, prestavbám a dostavbám bez zvláštnej architektonickej súčinnosti. Prevažujú zastrešenia krovmi, niektoré prelúky v zástavbe sú vyplnené katalógovými objektami z posledného obdobia. Okolie obce rovinného až pahorkateného charakteru s pomerne veľkým zastúpením lesných masívov borovíc, doplnené vodnými plochami jazera a rybníka, poskytuje priestor na rozvíjanie osídlenia a naplňanie základných potrieb ľudí. Štrkovňa je špeciálna lokalita extravilane obce, kde je sústredená funkcia rekreácia relaxu. Jej výmera je 40,88 hektára. V oblasti prírodného a kultúrneho dedičstva je potrebné zvýšiť vedomostnú úroveň a pozitívny prístup miestnych obyvateľov a vytvoriť podmienky tomu, aby prírodné a kultúrne hodnoty boli integrované do ponuky cestovného ruchu a tým zabezpečili aj nové príjmy pre obyvateľov mikroregiónu. A čo obec navrhuje? Je potrebná analýza vnútorného prostredia, vonkajšieho prostredia, zhodnotenia súčasného stavu územia a konzultácie na úrovni mikroregiónu. Investíciami v obciach a spoluprácou na úrovni mikroregiónu sa zlepšia životné podmienky jej obyvateľov. V Jakubove majú obecné motto, ktoré sa na nič nehrá a o ničom na silu nepresvieča. Jakubov, domov všetkých nás, ktorí tu žijeme.